žiaci, milí študenti. Vítame vás v Mestskom kultúrnom stredisku v Kežmarku. V týchto dňoch si naše mesto pripomína 740. výročie od udelenia mestských práv. Dnes vás srdečne vítame na prvej akadémii, na ktorej sa vám kultúrnym programom predstavia žiaci 4. a 3. základnej školy s materskou školou Svätého Kríža. A to všetko pod vedením pani učiteľky Aurélie Čarnokej a Márie Ochotníckej. Naše kráľovské historické mesto Kežmarok dostalo právo od uhorského kráľa Béla IV. V roku 1269. Má výhodnú polohu, takže už v 15. až do 19. storočia tu pracovalo 40 remeselníckych spoločenstiev. Kežmarok má ďalšie historické kultúrne pamiatky, ako je evanjelický drevený artikulárny kostol, evanjelické líceum, krásne historické uličky s historickými domami. Najvzácnejší je náš známy Kežmarský hrad. Materinská reč. Slovenčina krásna reč, slov má neúrekom. Vybrať si z nich ťažká vec, zmnožili sa vekom. Pestrý je ten jazyk náš, pestrý je ten jazyk náš, ľubozvučný k tomu, pekne sa zaň poďakuj, máme z tvojho domu. Táťa vravieť učila mekou slovenčinou, u spávanky spievala tebe pod perinou. Aj keď uzrieš celý svet, zďaleka i zblízka, vždy ti bude v srdci znieť tá reč materinská. Pavol Braxatoris, pieseň o rodnej zemi. Pozri sa na šíre polia, všade vôkol nás, ranným vánkom, keď sa voní zlatožltý klas. Hľaď na kvetov plnú zem, hľaď na tmavý lesa tieň, na potôček pozri svieži, ako cez údolie beží sen. Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem, zelený sad v plnom kvete je moja rodná zem. Čierne hory pyšne stoja, až sa nebies dotýkajú, a pod nimi šíre polia na zemi raj vytvárajú. Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem, zelený sad v plnom kvete je moja rodná zem. Tá jediná a nie iná má pre mňa toľko krás, a preto verný chcem jej ostať po celý čas. Jedným z významných ľudí bol Pavel Jozef Šafári, ktorý úspešne študoval v Kežmarku. Štúdium ukončil v roku 1814. Písal básne, zbieral ľudové piesne, veľmi miloval slovenský národ. Chce byť ako jeho ocko, ktorý s láskou opravuje a hrá na historických orgánoch. Thank you.
Maroš Kovalčík chce byť zberateľom a skladateľom ľudových piesní. K práci významných spisovateľov, historikov slovenského jazyka. Podstatné mená v slovenčine majú 6 párov. Zoradíme si ich spolu pekne do radov. Prvopádovou otázkou sa pýtame na osobu, a druhou na zviera bez nedlepšieho spôsobu. Prvý pán, druhý na týto, čo? Druhý pán, genitív toho, čo? Tretí pán, Daniel komu, čomu? Štvrtý pán, Arun za týto, čo? Šiestý pán, Lombál, ono, ono. Siedmý pán, instrumentál tým čím. Pani učiteľka Mária Ochotnická sa s piesňou o Kežmarku rozlúči s vami aj my žiaci zo základnej školy Svätého Kríža piesňou Toto je deň. Vysokými Tatrami obklopení, Kežmarok starý spí. Krásny hrad i kostoly si on verne stráži. Kto Kežmarok okúsi len raz, srdce ho bude hriať a spomínať mu neustále. Choď pozrieť znova zas, Boh žehnaj ten náš Kežmarok.